Pinockio. Bol raz jeden starý muž menom Geppetto. Bol známy ako šikovný tesár a vyrezával nádherné veci z dreva. Jedného dňa našiel na okraji mesta zvláštny kus dreva. Myslel si, že z neho môže urobiť unikátnu bábku. Pracoval na ňom celé dni a noci. Nakoniec vytvoril bábku s jasne modrými očami. Tvoje meno bude Pinockio, povedal so vzrušením. A zrazu k jeho prekvapeniu bábka sa začala hýbať a rozprávať. Môžem byť skutočný chlapec? Spýtal sa Pinockio. Ak budeš dobrý a poslušný, možno raz áno, povzbudil ho Geppetto. Geppetto mal veľký sen. Chcel, aby jeho syn Pinockio chodil do školy. Ale nemal peniaze na knihy. Rozhodol sa predať svoj starý kabát a pomocou získaných peňazí kúpil knihu. Uč sa a buď múdry, varoval ho Geppetto. Pinockio sa vybral do školy, ale po ceste už videl zlých chlapcov. Poď s nami na zábavu, vyzvali ho. Pinockio sa rozhodol ísť, aj keď vedel, že by mal poslúchať. Unikátna bábka predala svoju knihu za lístok na fantastické predstavenie. Geppetto bol doma smutný a čakal, kedy sa Pinockio vráti. Na predstavení Pinockio stretol zlého bábkara. Bábkar sa usmieval, ale jeho úmysly boli zlé. Dám ti zlaté mince, ak sa mi podarí niečo zvláštne, povedal. Pinockio si myslel, že by mal ísť domov, ale kúzelník lákal bábku, aby ostal. Keď Pinockio predal mince, bábkar sa smial a varoval ho pred zlými priateľmi. S nimi sa nikdy nedávaj do reči, povedal vážne. Pinockio sa však rozhodol veriť schémam zlých chlapcov, ktorí ho oklamali. Pinockio bol sklamaný, plakal a obával sa o budúcnosť. Zrazu sa objavila krásna víla, ktorú si predstavoval. Prečo plačeš, malý chlapče? Spýtala sa. Pinockio nechcel priznať, že klamal. Stratil som niečo cenné, povedal neúplnú pravdu. A to bolo, keď sa jeho nos začal predlžovať. Musíš povedať pravdu, Pinockio, povedala víla. On to vzdal a priznal, čo sa stalo. Jeho nos sa skrátil a víla sa na neho usmiala. Pamätaj si, že klamať nie je povolené, pripomenula mu. Pinockio sa vrátil medzi chlapcov a hľadali dobrodružstvo. Cieľom bol zábavný ostrov. Bolo tam toľko svetiel a zábavy. Pinockio zabudol na školu a Geppetta. Ale čoskoro začal vidieť smutné zmeny. Rýchlo sa menili na oslov. Pinockio stratil ďalších priateľov a uši mu začali rásť. Pomôžte, chcem ísť domov, volal, ale nikto ho nepočúval. Pinockio, odhodlaný, skočil do mora. Odtiaľ ho však zhltla obrovská veľryba. Čo zistil v bruchu? Tam bol aj Geppetto. Môj otec, zakričal mu značením. Geppetto bol prekvapený a zároveň šťastný, že sú spolu. Spolu sa snažili nájsť cestu von. Pinockio bol odvážny a vedel, čo musí urobiť. Snažili sa spoločne vyplávať a veľryba ich nakoniec vyplivla na more. Keď dorazili domov, Pinockio sa snažil byť dobrý. Pomáhal Geppettovi a spomínal na svoje dobrodružstvá. Jedného večera sa znovu objavila víla. Pinockio bol si veľmi odvážny a poctivý. Teraz môžeš byť skutočný chlapec, povedala s láskou. A tak sa z Pinocchia stal skutočný chlapec. Geppetto bol nadšený a objal ho. Ďakujem ti za všetko, víla, povedal Pinockio. Odvtedy spolu žili v šťastí a láske.